Je tu čas dovoleniek a všetky by sme chceli byť krásne a štihle do plaviek. A chudneme a zväčša sa nám to nedarí. Prečo? No, je to práve preto, že všetky ženy držia diety. A dieta znamená zmenu stravovacích návykov v krátkom čase kvôli šetreniu nejakého vnútorného traviaceho orgánu napríklad, ale nie kvôli chudnutiu. Dieta je len teda krátkodobá zmena stravovania a keď sa ľudia vrátia do tých predchádzajúcich stravovacích návykov, tak sa vrátia aj problémy. A ak sa chceme týmto problémom vyhnúť, tak je dôležité, aby sme zmenili ten systém stravovania a práve o zmene systému stravovania je moja 28. Prvý týždeň je vlastne o tom, že jednotlivé recepty sú vlastne prevažne zo zeleniny, ale sú zostavené veľmi chutne. Môžete si to potom každá jedna vyskúšať. Ale ide hlavne o to, aby vlastne vláknina zo zeleniny vyčistila celý tráviaci trakt, črevo, hrubé črevo. A v podstate, keď sa vyčistí tento celý črevný systém, tak vlastne v ďalších týždňoch živiny, ktoré sa dostanú do krvného obehu, sa môžu dostať cez tie vyčistené čreva priamo už do krvi. A tým pádom vlastne tie ženy budú mať plnohodnotnú stravu, vysoký obsah živín v tele, lebo priberajú hlavne preto, že teda chýbajú im hlavné minerálne sóly, vitamíny a vitamíny, ktoré metabolizujú tuk a hospodária v tele s vodou. Aj ja, ako mnoho iných ľudí, som sa rozhodla ozdraviť svoje telo a vyskúšať 28-dňový harmonizačný program, pretože ohlasy, ktoré píšu nadšení čitatelia, ma presvedčili, že to bude určite prospešné môjmu zdraviu a aj zdravo schudnem do letných šiat. Na začiatku 28-dňového harmonizačného programu som vážila 66 kg a miery som mala 100, 97 a 111 cm. Keď som si pozorne preštudovala knihu Antónie Matchingovej Najedzte sa do štíhlosti, zistila som, že tam je množstvo receptov na jedlá, ktoré nepoznáme a ktoré sa v našej typickej ťažkej slovenskej stráve nevyskytujú. Aby ste videli, ako jedlá z našej harmonizačnej stravy vyzerajú, aspoň tie, ktoré nie sú celkom bežné, tak som vám aspoň niekoľko z nich uvarila. Ženy sa musia naučiť jesť tak, aby vlastne doplnili do tela v rámci toho stravovania prírodnou formou alebo prirodzenou cestou všetky minerálne sóly, vitamíny a stopové prvky. A vtedy, keď ich má telo v dostatočnej zásobe, ono samo si začne regulovať jednak obsah vody v bunke a v medzibunkovom priestore, teda prestane zbytočne zadržiavať telo vodu a takisto môže metabolizovať tuk. Veľmi dôležité pri tomto stravovaní je dodržiavať aj pitný režim, lebo naše telo sa skladá asi z 80% je to voda. A túto vodu, keď pravidelne denne obmieniame, tak vlastne to je médium, ktoré vlastne vyplavuje toxiny z tela, vyplavuje tuk z tela a v podstate vyplavuje lepok. Ženy, keď veľmi často držia diety, tak v podstate sa im začína deformovať tkanivo práve kvôli tomu, že sa tam jednak ukladá tuk a jednak sa tam ukladá ten lepok z potravy, ktorú nestravili. Skúsenosti z prvého týždňa našej 28-dňovky sú vynikajúce. Raňajkujete samé jablčka, mrkvičku, hrozienka, posypete to orieškami, polievate to medom, takže raňajky sú úžasné. Obed a večera sama zelenina, grillovaná, pečená, alebo dusená, alebo varená, trošku šalátiku, trošku vajíčka. Proste ľahká strava, človek sa aj cíti ľahko. Celá moja rodina ma chválila, že mám dobrú náladu. Takže prvý týždeň veľmi fajn. To bola prvá reportáž o zdravom chudnutí, ale my nakrútime pre vás celý proces 28-dňového harmonizačného programu podľa Antónie Matchingovej.